Čo môj Ondriš chceva krumple na čapši? Teraz, keď sa ich napúka a ešte zalieje aj s tým švagrovým dobrým vínom, len tak bude chrapotať celú noc. Aj tvoj chrápe? Ešte ako keby celá ulička drevo pílila. Môžem ja kašľať, pískať, crkať, keľko chcem. Nič nepomáha. Raz tak chrapotal, že sa mi snívať začalo, ako sa dom na nás rúca. Taká som sa doľakala, že som sa zobudila a začala som plakať. Aj Ondriš sa zobudil? Ledvej. Otvorivé oko a zahundral. No čo je? Čo rumľuješ uprostred noci? A ja reku, voľa čo sa mi strašno snívalo. A vieš, keď som bola malá a keď som sa naľakala tme, moja mama si ma zobrala do lona, pohľadkala, aj ma poskala. A čo, pohľadkal ťa potom už? Baš, vytraštil na mňa oči a povedal mi, ty si nenormálna? Dieťa teraz na polnoci podvedie materi. Ej, moja sestra rokami nespávala z švagrovho obľúvania. A veľa raz nie len ona, ale aj deti sa v chyži zobudili a plakali, čo chrapotal. Jednej noci tak veľmi chrápal. A Jula ho zobúdza a vraví, Ďuro, ty ak takto budeš chrapotať, tebe Gágor vypadne na ústa. Ďuro sa len obrátil na druhú stranu a chrápe ďalej. Ledvej dočkala ráno, utekala do jatky, od mesiara si vypýtala Gágor svísky a položila ho Ďurovi na vankúš. Potom tá šla za robotou do humna. Vracá sa ona, Ďuro sedí za stolom, oči vytreštenie, a vraví jej, Jula, ja som si naozaj vychrápal Gágor. Ale som ti vravela, že ti vypadne. Ale Ďuro, prečo máš také vytreštenie oči? No. Vraj, a vieš si ty predstaviť, žena Božia, keľko som sa napačil, kým som ho položil naspäť?